zodpovednosť za to nesiete vy. Ľudia, ktorí ste asistovali Matovičovi, aj vy, pán Stachura. Pán minister, ste demagóg a klamár. Ja vám to poviem a budem vám to hovoriť počas môjho prednesu. Bohužiaľ mám len 20 minút. Všetko vám viem vyvrátiť, čo ste rozprávali. Všetko. Povedali ste tu plamenné reči, opakujete ich dookola. Ja mám teraz slovo, tíško, počúvajte. Ja som bol ako lekár pri kolegoch, pri sestrách a pri lekároch, ktorí boli v tom mundúre a ja som videl, ako zomierajú títo pacienti. A viete, kde som potom prišiel v júni v roku 2020? Do totálne nefunkčného, vykradnutého zdravotníctva, ktoré malo v rukách Smer a Hlas. Vy mi tu nebudete rozprávať o tom, že ja som zodpovedný za 20 000 mŕtvych. Táto vaša chorá predstava už musí raz skončiť. A ja vám to rád poviem. Ticho buďte. Prepačte, ja tu rozprávam. A potom som sa snažil zo všetkých síl, do polnoci sme robili, čo sa dalo. Čo ste robili vy? Dávali ste si rúška dole? Nedodržiavali ste odstupy? Boli ste na tých protestoch s Ficom? Čo ste robili vy vtedy, keď som ja makal, aby ste sa vy mohli mať dobre? Takže ja si vyprosím, že vy mi tu budete rozprávať o 20 000 mŕtvych. To je chore. Pán minister.